bratia a sestry, pred niekoľkými dňami si celý svet pripomenul tragédiu v ukrajinskom meste Černobyl. Pri tejto príležitosti sa na internete objavila jedna zaujímavá fotografia, kde sa fotografovi podarilo v jednom jedinom zábere zachytiť vedľa seba dva znaky alebo dva symboly. Jedno bola značka. Na tej značke je bodka a z nej vychádzajú tri také lúče. A táto značka, ako vieme, znamená pozor, nebezpečenstvo radioaktívneho žiarenia. Niekoľko metrov za touto značkou stojí kríž. Kríž pri Černobyle. Kríž, na ktorom visí Ježiš Kristus. Nevdojak človeka napadne, že tieto dva symboly niekoľko metrov od seba vyjadrujú akoby dva typy vyžarovania. Jedno vyžarovanie, ktoré škodí, ktoré zabíja, a iné vyžarovanie, duchovné vyžarovanie, ktoré uzdravuje a ktoré oživuje. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že katastrofa v Černobyle bola vecou technického zlyhania. Ale podrobné vyšetrovanie tejto tragédie, ktorá niekoľkonásobne prevýšila výbuchy v Hirošime alebo Nagasaki a ktorá dosiahla všetky končiny sveta, zistilo sa, že za touto tragédiou je ľudská dráma ľudských vzťahov. Tí, ktorí sa touto témou zaoberajú, vedia, že vlastne mal byť spustený tzv. 4. reaktor, ale v príslušnom technickom zariadení sa ukazovali parametre, ktoré naznačovali, že ho spustiť neslobodno, lebo je to rizikové a nebezpečné. Ale bol tam muž, ktorý pravdepodobne túžil potom, aby sa stal riaditeľom celej elektrárne, muž despotických spôsobov, ktorý donútil svojich spolupracovníkov, aby napriek všetkej logike veci, napriek pravde, kvôli ktorej sa dokonca voči nemu vzbúrili, ich donútil, aby experiment spustili, lenže pravda sa oklamať nedá a tak došlo k výbuchu. To nebol čiste a v prvom rade technický problém, ale problém pravdy a nepravdy. A tak ako v tomto mikrokozme vzťahov v jednom elektrárenskom zariadení je boj medzi pravdou a nepravdou, medzi ctibažnosťou, mocibažnosťou a poctivosťou a zodpovednosťou, tak je to vždy, keď človek nežije v pravde, napokon to vždy nejakým spôsobom škodí a zabíja. Ježiš v dnešnom evanjeliu sľubuje ducha pravdy. Doslova hovorí, keď príde tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, on o mne vydá svedectvo. Duch pravdy je duch, ktorý nás tvorí v jednotlivých situáciách nášho života. Duch pravdy je ten duch, ktorý nám na križovatkách života ukazuje, kadiaľ máme ísť, ako sa máme zachovať, ako sa máme rozhodnúť. Duch pravdy je ten duch, ktorý je zároveň duchom lásky, pretože najhlbšou podstatou pravdy je láska. To, čo človeka oživuje, čo mu dáva život, je láska. Ježiš nám z kríža, keď Otcovi odovzdal svojho ducha, keď udelil prvé rozhrešenie pravému Lotrovi, dal do daru
matku, aby nás viedla po ceste pravdy. Ona bola veľmi hlboko, najhlbšie zo všetkých ľudí spojená s duchom pravdy, s duchom svätým, ktorého prijala. A lebo ho prijala, porodila toho, ktorý neskôr o sebe povie: ja som cesta, ja som pravda, ja som život. A ono je to v dejinách vždy tak. Keď človek žije podľa pravdy, podľa ducha pravdy a lásky a nechá sa viesť touto pravdou, tak je to k dobru všetkých ostatných. Ale ako náhle sa do našich úmyslov vľúdia iné motivácie, ako sú tie motivácie pravdy a lásky, je to katastrofa. Vylúčia vás zo synagóg. A prichádza hodina, keď sa každý, kto vás zabije, bude nazdávať, že tým slúži Bohu. A budú to robiť preto, že nepoznali Otca ani mňa. Keď po výbuchu v Černobyle oznámili, čo sa stalo kompetentným, jeden z nich, napriek tomu, že to bolo v komunistickom ateizačnom režime, reagoval slovami: Bože môj, škoda, že toto bolo zvolanie po tragédii a nie postoj pred ňou, pretože to, čo sa stalo, sa nemuselo stať. A to sa netýka len výbuchov atómových, ale aj výbuchov morálnych, výbuchov etických, ktorých sme v poslednej dobe svedkami, čím ďalej, tým častejšie. A možno aj nás vylúčia, keď budeme žiť v duchu pravdy. Možno aj nám povedia: nepatríte medzi nás. Ale vtedy majme na pamäti, že v dejinách viery, v dejinách spásy, v dejinách cirkvi boli mnohí, ktorí sa ocitli celkom osamotení, lebo hlásali pravdu. Dnes si celá cirkev pripomína svätého Atanáza, ktorý len preto, že bránil Ježiša Krista ako pravého Boha a pravého človeka, musel niekoľkokrát znášať vyhnanstvo. Ale práve preto, že to znášal s láskou a vierou, keď to znášal s vierou a láskou, táto obeta potom dala cirkvi ten dar viery, že ten, v ktorého veríme a ktorého vyznávame, Ježiš Kristus, je pravý Boh a pravý človek. A preto vieme a vnímame, že keď ho prijímame v písme, v Eucharistii a v spoločenstve, tak sa nebo dotýka so zemou, tak sa stvoriteľ dotýka stvoreného človeka, tak sa vykúpiteľ dotýka vykúpeného, očisteného a oslobodeného človeka. Ježiš sa nás každý deň pýta, čo budeš ty vyžarovať do prostredia, v ktorom sa nachádzaš. To tvoje osobnostné vyžarovanie bude na budovanie alebo na rúcanie. Bude na zmrtvých stanie vzťahov alebo na ich ničenie a smrť. Čo vyžarujú naše slová? Sú to ohovárky, osočenia, negativizmy, slová, v ktorých niet vzkriesenia a nádeje? Alebo sú to slová, ktoré keď hovoríme, tak sa z nich druhý sítia, lebo je v nich cítiť, že sme ľuďmi z mŕtvych stania, ľuďmi nádeje, ľuďmi Ježišovej lásky, ľuďmi, ktorých duch pravdy, duch lásky naplnil až tak, že z hĺbky srdca vyviera tá láska, tá pravda, ktorú hovoríme, kdekoľvek sa nachádzame. Tak sa teraz vydajme Ježišovej prítomnosti. V modlitbách, v gestách, slovách, v Eucharistii. Otvorme sa mu. Otvorme mu najhlbšie komnaty nášho srdca a
aby všetko to, kde chýba pravda a láska, všetko to, kde sme neprijali Ježišovo evanjelium vo všetkých jeho dôsledkoch, aby tam preniklo jeho žiarenie, jeho svetlo, jeho uzdravujúca sila, aby sme vyšli z tohto chrámu potom medzi ľudí o niečo lepší, o niečo posvetenejší, o niečo posilnenejší na to, aby sme im to vedeli odovzdať. Ježiš prichádza a my mu chceme odovzdať všetko to, čo je v nás. Tak sa mu otvorme a dajme Bohu príležitosť znovu, aby to, čo je v nás pravdivé, umocnil a to, čo je v nás nepravdivé, uzdravil. Aby sme vyžarovali len lásku. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.